parku hrania a oddychu sa snažia, aby ihrisko v Modre na Vajanského ulici prekúklo, aby vyzeralo krajšie a hlavne, aby bolo priestorom pre všetky generácie. Nielen pre mamičky s deťmi, ale aby sa tam chodili stretávať seniory, aby sa tam chodili hrať staršie deti a preto z ihriska, ktoré vyzerá ako obyčajné ihrisko na sídlisku, sa snažíme spraviť park hrania a oddychu. Vďaka láskavým sponzorom sme získali grant na pingpongový stôl, na petangové ihrisko, na nové hracie prvky a začiatkom októbra sa pustíme do veľkého budovania, pretože sme získali aj grant na prebudovanie chodníku. Veľmi nám pomáha mesto Modra a veľmi láskavo nás podporujú aj podnikatelia a obyvatelia Modry, čiže všetkým im veľmi pekne ďakujem.